Trebišov sa pripravuje na zaujímavú akciu. Bude sa behať a spoznávať. No a v štúdiu vítam organizátorov a hlavne organizátora podujatia Spoznaj Trebišov behom Michala Majchra. Vítajte u nás. Prajem dobré ráno. No a samozrejme primátora mesta Trebišov Mareka Čižmára tiež u nás. Vítajte. Ďakujem pekne, dobrý deň. Som veľmi rád, že ste si našli čas, aby ste nám prišli predstaviť túto akciu a samozrejme aj Trebišov a diváci už môžu vidieť, že sa budeme rozprávať najmä o športe, pretože tu máme medaily, máme tu poháre, ani sa na to sem poriadne nezmestilo. Takže, Michal, poďme na to. Vysvetlite nám, o aké podujatie Spoznaj Trebišov behom ide, kedy vzniklo, čo tam všetko môžeme na ňom zažiť a kto sa ho všetko môže zúčastniť. Projekt Spoznaj Trebišov behom si žije svojím životom už 8 ročník, ale 8 rokov vznikol v podstate v roku 2016. S tým, že prvý ročník sme zorganizovali až v roku 2017. Je to podujatie, ktoré sme nasmerovali pre rodiny a má kultúrne, spoločenské a v neposlednom rade aj charitatívny rozmer. Preskočím k pánovi primátorovi, pretože je to veľmi dôležité a nemôžeme zabudnúť samozrejme na Akadémiu Mateja Tóta, ktorý je garantom, partnerom a vôbec autoritou týchto športových aktivít, ktoré sa týkajú a sú určené určite najmä pre deti, ale pán primátor, Trebišov sa pridáva do skupiny miest a samospráv, ktoré spolupracujú s akadémiou, alebo už spolupracujete, pretože ja som osobne veľmi rád za túto aktivitu. Áno, môžem potvrdiť, že spolupracujeme, pretože prvé informačné stretnutie so zástupcami školských zariadení na území mesta, ale aj v okolitom regióne prebehlo. S potešením môžem potvrdiť už aj zapojenosť mnohých predškolských aj školských zariadení a myslím si, že O2 športová akadémia Mateja Tóta má svoje opodstatnenie a čo je podstatné, bude plniť svoj zmysel. To znamená, bude podporovať pohyb, športové aktivity, ale v neposlednom rade určite aj duch fair play a hlavne podporu kolektívu športových aktivít medzi najmladšími. Michal, primátor to povedal asi najlepšie, ako mohol. Úplne skvelé. Ja možno len na chvíľočku doplním, alebo trošku doplním. Matej Tóth bude v podstate aj ambasádorom celého podujatia, čomu sa veľmi tešíme a sme samozrejme poctení. Príde aj so svojím tímom O2 športová akadémia Mateja Tóta. A takisto bude v podstate aj zaangažovaný do celého projektu, pretože súčasťou nášho podujatia bude aj projekt Pohnite kostrou, pohnite rozumom. Teda bude prebiehať vlastne testovanie pozornosti u detí. Pozornosť my vieme veľmi dobre, že je veľmi dôležitá pri učení a deti vlastne týmto testom získavajú aj špeciálny taký certifikát a sladkú odmenu. Takže my sa samozrejme veľmi tešíme na túto spoluprácu s O2 športovou akadémiou Mateja Tóta. No to je perfektné, že bude sa behať a zároveň sa budeme aj testovať, alebo deti sa budú testovať a tie vedomosti sa budú posúvať. Čo všetko je za tým, aby sa pripravila taká akcia z pohľadu vás ako organizátora a samozrejme z pohľadu vás ako mesta? Začneme u vás. Obnáša to v podstate chce to už prácu alebo človeka na plný úväzok, aj keď sa priznám, že toto nie je moja práca, ale je za tým veľmi veľa práce. Samozrejme my vďačíme za to, že tento projekt vyzerá tak aj v takej kvalite, že môžeme ponúkať v podstate podujatie a kultúrny program úplne zdarma nielen našim spoluorganizátorom, ktorým je mesto Trebišov a Stredná odborná škola priemyslu, obchodu a služieb v Trebišove, ale aj našim partnerom. Takže aj tohto roku môžeme vďačiť ním a za to, že sme mohli pripraviť veľmi bohatý a pestrý program. Okrem iného je pre ľudí úplne zdarma pripravený program, ako je vystúpenie Ikonita, brazilská bubnová show Batida, skupina Basavel, bohatý sprievodný program a mnoho iného. Takže je to podujatie naozaj, kde si nájde každý to svoje. Pán primátor, pre vás ako pre primátora, samozrejme pre celé mesto, je to nápor na prácu, alebo skôr je to tá pridaná hodnota, že takéto podujatia sa dejú? Každé podujatie prináša istú náročnosť, nielen finančnú, ale aj personálnu. Z pohľadu mesta je dôležité, aby sme vytvárali prostredie, kde sa môžu stretávať nielen športovci, ale ľudia rôznych vekových kategórií a zameraní. Preto si vážim, že dnes už môžeme ponúknuť podujatie, ktoré má celkový záber, to znamená aj športové, aj kultúrne, aj spoločenské aktivity.
Vyžaduje si to samozrejme aj participáciu mnohých zložiek. U nás sú to technické služby mesta Trebišov, ale aj množstvo dobrovoľníkov, ktorí nezištne pomáhajú. Ale čo je podstatné, už ako hovorí samotný názov podujatia, Spoznaj Trebišov behom, ide hlavne o to, aby sme spoznávali to mesto. A keďže mesto má možnosť píšiť sa viacerými významnými historickými pamätihodnosťami, tak je len zrejme, že väčšia časť trasy, alebo podstatná časť trasy povede práve popri týchto významných historických pamiatkách. Takže pochváľte Trebišov. Čo všetko tam spoznáme? Tak v rámci historického parku, ktorý patrí medzi najkrajšie a najväčšie mestské parky v Strednej Európe, si môžu návštevníci aj účastníci nedeľnejšieho behu vychutnať pohľad na mauzolóm Juliusa Andrášyho. Môžu vidieť aj jeden z najzachovalejších nížinných hradov, hrad Parič, ktorý je v tesnej blízkosti. Majú možnosť poznať krásnu gaštánovú alej, za ktorou stoja ešte predkovia Andrášyho. No a dominantou je kaštieľ Andrášyhovcov a novozrekonštruovaná jazdiareň, takže je čo pozerať, ale podstatné je to popri týchto krásach aj vydať nejaký výkon a verím, že každý si tento beh užije a že nám bude počasie prijať. Michal, vy sa tak usmievate, také čo všetko teda čaká deti? Okrem tej trasy, aká bude vlastne dlhá tá trasa? Vidíte, to som sa zabudol opýtať. Je odkategorizovaná? Pre každého iná, tak ako som povedal, je to podujatie v podstate, ktoré je orientovanie tak široko, na alebo na širšie. A môžeme začať v podstate úplne Lezúňmi, kde bude 5-metrová trať, v podstate na červenom koberci, čiže maličký Lezúni, ktorí ešte nevedia chodiť, ale zároveň už sa dokážu nejakým spôsobom hýbať s pomocou tých ručičiek. Potom tam budú pre detičky kategórie do 7 rokov, od 7 do 13 alebo od 8 do 13. Budú tam špeciálne kategórie, beh v maskách, beh s domácim miláčikom. Pre dospelých, ale aj pre deti s doprovodom rodiča sú pripravené 3, 5 a 10 kilometrová trať, Nordic walking, jazda na bicykli, 10 kilometrová spanilá jazda po meste Trebišov. A to je asi tak všetko. Čiže ja si myslím, že si má každý. Ďakujem veľmi pekne. A popri tom behu, popri tom spoznávaní mesta, bude to testovanie tých vedomostí, alebo to je zvlášť nejaká akcia bokom? Dobehnem 10 kilometrov, nadýcham, vydýcham a idem robiť nejaké testy, alebo ako to bude vyzerať v praxi? Ten projekt v podstate v rámci športovej akadémie, my sme ho zamerali ako kebyže sprievodný program celého podujatia, čiže tým tejto akadémie bude v podstate tie aktivity priebežne počas celého priebehu akcie robiť s deťmi. Čiže tie deti v podstate môžu prísť a ten program začína už od 11. oficiálne až do večera do 6. Takže je tam to časové pásmo pomerne široké. A pán primátor, aké ceny získajú víťazi alebo účastníci, ak môžete prezradiť? Ceny sú skôr doménou hlavného organizátora, pána Majchera, ale teraz som myslel za mesto. Kľúč od brány mesta. Aj čestné občianstvo možno. Hlavne preto, kto už potvrdí víťazstvo po niekoľkýkrát, ale v skutočnosti okrem vecných cien je možnosť aj navštíviť významné historické pamiatky, ktoré budú otvorené pre verejnosť v tento deň a v konečnom dôsledku určite aj ten pocit, aby sa vracali späť k nám, pretože tých podujatí a aktivít je veľké množstvo. Čo mňa osobne veľmi teší, že týmto podujatím sme dokázali spojiť mnohé generácie. Podarilo sa nám osloviť nielen bežeckú kategóriu a aktívnych športovcov, ale už sú to veľké počty rekreačných bežcov. Čo je podstatné, tak ako znie aj zmysel Akadémie Mateja Tota, sú to deti rôznych vekových kategórií, ale mňa osobne veľmi teší, že do týchto aktivít sú už zapojení aj široké skupiny seniorov a nielen z mesta, ale aj z blízkeho a vzdialeného okolia. To je veľmi dôležitá informácia. Ste to krásne povedali, že spájate viac generácií a vôbec tieto aktivity športové spájajú viac generácií. Pán primátor, ešte sa pristavím jednou otázkou pri vás, ak dovolíte, Športová akadémia Mateja Tota. Ja si osobne dovolím povedať, že trošičku aj spojila vzhľadom na tie mladé generácie a šport celý ZMOS. Trebišov sa samozrejme pridáva. V našej televízii bol aj šéf z MOSu, mám pocit, asi rok dozadu, tiež rozprával o podobných aktivitách. Tá otázka pre vás ako pre zástupca mesta, v čom je to dôležité, že tieto generácie vlastne športujú a majú takýto vzor, ako je Matej Tot?
Je to veľmi dôležité, ja to viem potvrdiť na vlastnom príklade. Sám som bývalý športovec, venoval som sa síce inej športovej aktivite, ale u detí a zvlášť v súčasnej dobe je dôležité prebudzať aktivity, ktoré smerujú nie k statickej činnosti, čo máme možnosť dnes vidieť často, či už v školách alebo mimo školy, ale predovšetkým aktívnym činnostiam. To, že sú to základné pohybové aktivity, základné gymnastické zručnosti, ale a hlavne ten princíp kolektívu a duchu fair play je podstatné, aby to bolo už na úrovni predškolských zariadení a vzhľadom na deficit, ktorý dnes pociťujeme a ktorý nám určite potvrdia aj lekári v oblasti pohybu mladých, si myslím, že to je jediný nástroj momentálne, ktorý dokáže prebudiť aktivitu všetkých generácií a zvlášť detí. Michal, posledná otázka bude patriť vám. Prosím, zhrňte podujatie Spoznaj Trebišov. Kedy, v akom meste, o koľkej to začne, o koľkej to skončí, čo všetko sa tam ľudia dozvedia, čo všetko tam môžu zažiť? Celá akcia Charity Run je v podstate druhá zo série podujatí, ktoré organizujeme v rámci projektu Spoznaj Trebišov behom. Je to projekt, ktorý je v podstate nastavený na celý rok, čiže ten koncept sme sa nesnažili nastaviť jednorazovo, ale na celý rok, že ponúkame vlastne 5 podujatí. Toto je druhé z nich. Je to charitatívne podujatie a všetkých obyvateľov a všetkých ľudí v podstate dobrej vôle čakáme v nedeľu 2. júna od 12. hodiny. Začíname brazilskou bubnovou show, detskými kategóriami. Následne pokračujeme programom a končíme až večer práve aj besedou Mateja Tóta, ktorá bude o 5:30. Takže všetkých srdečne pozývame do Trebišova, na východ a budeme veľmi radi, ak prídete. Páni, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prijali naše pozvanie, predstavili nám tento úžasný projekt. Držím palca, aby to vyšlo a pevne verím, že sa budeme vidieť zase o rok alebo o pol roka, keď opäť niečo vymyslíte užitočné pre ľudí. Všetko dobré, majte sa krásne. Ďakujeme pekne. Dovidenia. Dovidenia.